Môžeme. Tak najideálnejšie na sťahovanie brčiek sú kačacie perá, hlavne teda letky. Prvá na krídle nie je dobrá. Tá nemá brčko, ktoré by robilo tie dva pásiky. Už druhá, tretia a ďalšie až po poslednú sekundárnu sú vyhovujúce. A najlepšie sú tak od tej štvrtej, tretej, štvrtej, potom po tú desiatu až jedenástu. Je to jednoduchý proces. Stačí zobrať takto vrko, teda respektíve pero. Môžete ho vytrhnúť. Zástavicu si môžete zrovnať, aby ste mohli použiť na ďalšie použitie. Čo je dôležité, veľmi ostrý skalpel alebo nôž, tak aby sme si na špičke mohli, ale je, doslova sa jedná o pomaly stotinky milimetra, načať takto, takúto blanku. Neviem, či to bude tam vidno. Tak, aby sme mohli to brčko podložiť. Trošku si ho načnem. A teraz ho jednoducho, preto mám ten veľký necht nechaný ako dáma, aby som si mohol háčiky zachytiť, pozbierať pierko. A teraz ten konček, ktorý tu vznikol, podložíme, zachytím a jedným ťahom takto stiahneme až dolu po kostrnku. Strhnem, ale teraz ho nepúšťajte z toho dôvodu, že je potrebné, to brčko sa totiž to takto stočí. A potrebujeme ho mať narovnané. V tomto prípade, tak ako sa skrúca, tak z tej rubovej strany, ktorá bola opretá o to brko, ho narovnáme. Takže ho jednoducho hranou nechtu prejdeme proti smere toho stáčania. A vidíte, že to brčko. A teraz vidíte to brčko, keď to položíme na papier, bielý, že je priehľadné. Má to obrovskú výhodu, nemusíte brčka farbiť. Ukážeme si to takto. Ešte stiahnem jedno také trošku širšie. Z tejto trojky trebárs. Vidíte, že znovu sa to brčko pekne narovnalo. Toto sa mi podarilo roztrhnúť, ale to nevadí. Takto, keď si ho po dĺžke rozpárame, tak vznikne takéto brko. A teraz, keď si zoberieme fixku, treba citronovo-žltú, keď si spravíme takto čiaru žltú, a zoberiem to narovnané brčko. Tak krásne môžete vidieť, že keď ho oprem, tak to brčko presvítá žltou. Nie je potrebné teda brčko farbiť, podviažem si žltou niťou. Keď chcem červenú alebo oranžovú, môžeme skúsiť oranžovou. Vidíte, že presvítá oranžová. Takisto olivovú môžeme skúsiť. Výhodou tohto brčka je, že ono tú farbu trošičku pritlmí. To znamená, že keď ja chcem, tuto je dosť tmavá tá olivová, ale keď chcem nejakú bledúčko, tak si dám úplne bledú zelenú a ono v podstate ju pritlmí a vzniká nám olivová farba. A to je celý proces. Ešte jedna obrovská výhoda u týchto brčiek je,
že z takéhoto veľkého brka si môžete spraviť až 3 múchy. To si. Ono totiž to, pokiaľ robíte malú mušku, tak môžete použiť to brčko na troje. No, zabudol som zobrať nožnice. Stopni. Idem zobrať nožnice. Z takéhoto jedného brčka môžeme urobiť 3 muchy. Z toho dôvodu, že na menšiu muchu, respektíve použijeme túto časť špičkovú, trebárs potiaľto, minieme, to je na aj desinku mušku. Potom to jednoducho, keď odstrihneme, tak potom zoberieme tú zvyšnú časť a od špičky si ju nastrihneme. Aha, tu sa nám pekne sama rozdelila, nemuseli sme ani strihať. A to brčko si takto pekne rozpáram. A vzniknú mi ďalšie dve krásne brčka, ktoré majú časť priesvitnú a časť tmavý pásik. To môžeme tu ukázať, že v podstate ten pásik priehľadný a tmavý tam zostáva. Tak ako u pávieho brčka. Len s tou výhodou, že ho nemusíme farbiť. Neviem, ako to bude lepšie ukazovať. No ale a takto sa dajú v podstate z jedného brčka naviazať 3 muchy. A taká muška brčka sa dajú nachystať, nasťahovať takto do krabičky. A máme to k dispozícii, hoci kedy, nie je problém. No a muška uviazaná z takéhoto brčka vyzerá asi takto. Tu bolo na podviazanie použitá citronovo-žltá. Klame to tam tieň. Počkaj, skúsime to ináč. Ešte urobíme jednu vec pre porovnanie teda veľkosti, že sa nejedná o mušky na veľkých háčikoch. S veľkosťou zápalkovej hlavičky, že teda ozaj sa jedná o drobné mušky. Môžeme urobiť ešte takúto, dáme s takou normálnou hlavičkou, čo je. Takéto mušky sa bežne dajú naviazať.